Automatický externý defibrilátor od európskeho výrobcu značky SmartySaver sa nachádza v praktickej ochrannej taške. Po jeho otvorení sa dostávame k samotnému prístroju. Vďaka hlasovému sprievodcovi v slovenskom jazyku a vďaka jednoduchým piktogramom znázornených na prístroji nás defibrilátor bude inštruovať k nasledovným pokynom. Zapneme ho jedným tlačítkom. I hneď zavolajte záchrannú zdravotnú službu. Zachovajte pokoj a riadte sa týmito pokynmi. Ak pacient nereaguje a nedýcha, uvoľnite odev a odhalte hrudník pacienta. Prilepte elektródy. Rozbaľte elektródy a obrázky na nich si pozorne prezrite. Prilepte obe elektródy na odhalený hrudník pacienta podľa obrázku. V prípade potreby sa dá prístroj prepnúť aj na detský režim. Záruka na prístroj SmartySaver je 6 rokov, expirácia elektród 2 roky a expirácia batérie 3 roky.